Včera som šla skoro spať a zobudil ma tiger. T-I-G-E-R, T-I-G-E-R, T-I-G-E-R a zobudil ma tiger. A doteraz tam leží. Neviem sa dostať do vlastnej postele. Viete, ako sa povie tiger po anglicky? Tiger. A teraz spolu? Tiger. Včera som šla skoro spať a zobudil ma hippo. H-I-P-P-O, H-I-P-P-O, H-I-P-P-O a zobudil ma hippo. Viete, aký je veľký hroch? Väčší ako dvere autobusu. A viete, ako sa povie hroch po anglicky? Hippo. Hippo. A spolu? Hippo. No, dúfam, že už sa vyspím. Včera som šla skoro spať a zobudil ma horse. H-O-R-S-E, H-O-R-S-E, H-O-R-S-E a zobudil ma horse. Ja mám rada koníky, ale tomuto strašne smrdelo z úst. Ako sa povie koník po anglicky? Horse. Horse. A spolu? Horse. A už toho mám dosť. Idem spať k mame. Bye!